Dnes si predstavíme výber bytov, ktoré vám spoločnosť Sotheby's Realty Slovakia ponúka v projekte Villa Rustica Terasy. Ide o výnimočné byty s obrovskými terasami a prekrásnymi výhľadmi. Tento 5-izbový byt je výnimočný záhradnou terasou s rozmermi 140 m2, kde sa dá vybudovať exkluzívny súkromný outdoorový priestor, prípadne umiestniť vonkajšia výrivka. Čerešničkou na torte je tento exkluzívny 6-izbový penthouse so skutočne výnimočnými výhľadmi na všetky svetové strany, krásnymi veľkými izbami a priestrannými terasami.